palame, palame, pala, pala, palame. Ide sa k moru, však to dobre poznáme. Palame, palame, in a block, why massive? Poď na dovolenku a nečiť sa pasiv. Palame, palame, pala, pala, palame. Ide sa k moru, však to dobre poznáme. Palame, palame, in a block, why massive? Poď na dovolenku a nečiť sa pasiv. Celkovo let z Ošu trval 45 minút. Po vyzdvihnutí batožiny sme sa pred letiskom museli predrať otravnými taxikármi. Potom sme si cez apku Yandex objednali taxi do nášho hotela v Biškeku. Naším prvým ubytovaním v Biškeku bol hostel Eva. Mali sme tam buknuté dve noci, ale nakoniec sme zostali len jednu. Odkedy sme prišli, totiž netiekla voda. To sa nezmenilo ani po prvej noci a navyše to vyzeralo, že majiteľov to nejak zvlášť netrápi. Keďže sme mali v Biškeku len necelé 2 dni, hneď po ubytovaní sme vybehli pozrieť mesto. 200 somov, 211 sa vezieme do mesta. Nejaký Mok Mozul, nejaký ujo s gitárkou. Napriek tomu, že 8 hodín je pod mrakom, keď je tu furt neskutočne teplo. Mládež hraje volejbal. Parky tu žijú všetkými gíčovými vláčikmi, kolobežkami, šlapatkami, všetkým možným. Každý správny stredoazijský park to má v sebe ruské koleso a toto je široko ďaleko najmodernejšie a samozrejme sú tu aj kolotoče všade a
púťové atrakcie. A neviem, že či to tu oni majú celoročne alebo len cez leto. Ježiši Kriste. Takže to je také maličké. Tu majú znášadla. Na večeru sme si zašli do reštaurácie Pišpek s tým, že si s kamošmi spolucestovateľmi pokecáme. To sa však veľmi nedalo, keďže... Po večeri sme sa prešli mestom do miestnej hipsterskej pivárne, kde mali hnusné pivo, a potom už len taxi do hostela, kde stále nebola voda. Je 9 hodín ráno, náš hotel stále nemá vodu. Recepčná tu spí na chodbe, na gauči. Takže... Ráno sme sa presunuli do nového ubytka Astoria Garden. Bolo to trochu drahšie, ale nechceli sme po minulom hosteli riskovať, že ostaneme bez vody. Hneď z úvodu nás čakalo nemilé prekvapenie, keďže ani tu voda nešla, ale našťastie to opravili a voda bola k dispozícii. Tak sme sa presťahovali z jedného ubytka, lebo tam nešla voda, do druhého ubytka. A nie, je voda. Takže blízko pri našom novom ubytku je botanická záhrada. Tak sa ideme pozrieť. Botanické záhrady. Vyzerá to tu jak taký random park. Tak botanická záhrada, že je zavretá. Ale tak to nevyzerá, že by to bola nejaká super záhrada. Tak ideme preč. Ďaleký kraj, takoj vysoký, svobodný. Duše moje zastavil sled, ja vše zapomňu. Я запомню закаты, запомню рассветы, танцы с облаками в моей памяти где-то. Бишкек проводит до Карабалты, там, где секреты. Вверх по ущелью то ашу, тут холодно быстрее, давай прошу. Рукой подать так и злой, там заночу. Как хорошо, когда тебя жду, как хорошо, когда тебя жду. В Таласе, в Нарыне, в Джалалабаде, в Баткене, где меня шеи алаи. На пляжах из Сыкуля загораем, плаваем. Как хорошо, когда тебя жду. В Таласе, в Нарыне, в Джалалабаде. В Баткене, где меня шеи алаи. На пляжах из Сыкуля загораем, плаваем, плаваем. Nasledujúce ráno sme sa pobalili a zobrali taxi na autobusku, kde nás čakal mikrobus. Ten nás odviezol do dedinky Kizart, kde sa začínal trojdňový festival spojený s jazdou na koni.